Ak plánujete kúpu nového auta, o tomto by ste mali vedieť. Autá dnes musia pípať pri načítaní rýchlostného limitu, pri prekročení, keď sa nepozeráte na cestu, alebo keď sa priblížite k čiare. Tieto systémy sú veľkými pomocníkmi a v Kia EV3 fungujú perfektne. Všetci ale poznáme slovenské cesty s chýbajúcimi čiarami alebo značkami, keď je lepšie asistentov vypnúť. Pri výbere nového auta sa preto vždy vopred informujte, ako sa tieto systémy vypínajú, pretože pri niektorých to ide cez jedno tlačidlo a pri iných sa musíte preklikať hlboko do menu a všetko povypínať samostatne. A to ma privádza ku Kia EV3, kde si viete ISA asistent vypnúť podržaním tlačidla hlasitosti za 3 sekundy. Tieto tlačidlá sú navyše programovateľné, takže ak stlačím hviezdičku, dostanem sa priamo do menu ku všetkým asistentom. Mimochodom, Kia EV3 je plná takýchto fičúriek. Auto si viete na diaľku privolať, jazdiť len s jediným pedálom, pri zmene pruhov sa vám naskytne takýto pohľad dozadu a cez nabíjací port dokážete externe napájať aj vašu chatu. A keďže ide o elektromobil s takýmto dizajnom, vnútri máte naozaj veľa miesta. S luxusným nastupovaním a geniálnymi priestormi na odkladanie drobností. Zvlášť praktické sú tieto plastové kryty sedadiel a ak by vám nestačil kufor vzadu, niečo zmestíte aj pod prednú kapotu.